Som Mirka Mimi Siteková, som z Podbíľa z Oravy. Takže venujem sa a stretám s deťmi a s mladými ľuďmi už dlhodobo v ERKu, v Hnuti kresťanských spoločenstiev detí a zároveň pomáhame aj pri rôznych dobrovoľníckych akciách a podujatiach vo svojej farnosti alebo v charite. Ja sa možno tak spýtam, že prečo to nerobiť, vieš, že mi sa nedá inak. Je to jednoduché. Ja nachádzam motiváciu v tom, čo robím. Asi v tom, že aj pán Ježiš povedal, že to veľa dostal, od toho sa bude veľa očakávať, tak myslím si, že som dostala veľa milosti a veľa darov, ktoré skrze Božiu milosť mám. A tak to beriem tak, že sa bude odo mňa veľa očakávať a zároveň aj v tom, že naozaj, že nedá mi to inak, nedá mi to proste nerobiť to. Že určite by som odkázala, že ak máte v srdci túžbu po dobrovoľníctve, aspoň taký malý plamienok, tak ho nasledujte, lebo Pán do srdca nevkladá túžby, ktoré by nechcel splniť. Tak vám prajem, aby ste sa rozhodli pre dobrovoľníctvo. Už sa to oplatí. Ja myslím, že dávam toľko a dostávam tak veľa, že to nezistím na kameru. Takže oplatí sa to. A aj keď prídu určite ťažké chvíle a keď si poviete, že na čo to všetko robíte, aj tak to nemá zmysel a možno si niekedy z toho znechutení a poviete, že tí ľudia to aj tak za to vám nepoďakujú alebo nie sú za to vďační. Verte, že sú a že to dokáže meniť aj životy mnohých ľudí. Už len trošku, keď to zmení, tak to má všetko zmysel.